Plesová sezóna sa rozbehla. Po úvodnom plese Matičiarov si ľudia mohli zatancovať na plese folklórneho súboru Grbarčieta. Teda v prípade, že sa im tam podarilo dostať. Hoci viacerí tvrdia, že organizovanie plesu je lotéria, Grbarčieta 12. ročník úspešne vypredali. Marice moja, Marice moja, Marice moja ľúbená. Dvere kultúrneho domu Devín sa po 12. krát otvorili priaznivcom detského folklórneho súboru Grbarčieta a ich každoročnému plesu. Zabávania chtivých ľudí privítala vedúca súboru Nikoleta Griezlová. O program sa tradične postarali jej zverenci za jej hudobného sprievodu. Na úvodný valčík vytiahli prítomných na parket členovia súboru, odetí v ich tradičných chorvátskych krojoch. Aký je tento ročník? Máte niečo špeciálne tento rok? No ja si myslím, že špeciálne to, že zase sme o rok starší, je plne vypredaná sála, bohatá tombola a špeciálne, no máme hudbu, prvýkrát Be Happy nám hrá. Na javisku vystavená bohatá tombola a krásne vyzdobená sála prezrádzala hodiny príprav. Tak dnešný program je výnimočný tým, že je opäť iná kapela, hej, čiže hrá nám iná hudba, a troška sa obmenilo zloženie ľudí, pribudli nám hostia, nové tváre, ale zase veľa tých známych, takže ono je tu niečo to pôvodné od toho prvého ročníka, čo sa nesie, ten duch toho lesu. A samozrejme, nejaké novinky a zmeny, ktoré je cítiť. Rodičia si dali záležať na výzdobe, ktorá je bohatá, taká honosná tiež. Pôsobí to na mňa veľmi tak príjemne, že niekto si dal tú prácu, a nie niekto, ale šikovní rodičia, ľudia, priatelia súboru. Takže to je cítiť z tohto ročného plesu najviac. Príprava tohto ročného plesu bola radosná, veselá, išlo nám to od ruky, pretože to robia moje, dá sa povedať, pomocné ruky, obetaví rodičia a už presne každý vie, čo má chytiť, čo má vyvesiť, kam to má položiť. Takže pohodová príprava. Koľko ľudí sa na tej príprave asi podielalo? Na príprave sa podielalo od 10 do 12 ochotných rodičov a priaznivcov detského folklórneho súboru Grbarčieta. Prvýkrát na plese Grbarčiet do tanca hralo duo z Devinskej Novej Vsi Be Happy. No náš repertoár je veľmi rôznorodý, by som povedala, cez ľudové piesne, cez moderné, cez oldies, tanečné, takže sme taká zábavová kapela, takže dúfam, že sa ľudia na nás aj zabavia. A budete sa prispôsobovať plnému parketu, alebo máte proste urobený program a podľa toho pôjdete? Nie, zásadne sa prispôsobujem vždy klientovi, to znamená našim tanečníkom, hosťom tohto plesu, takže čo uvidíme, že sa im páči, že si s nami zaspievajú, zatancujú, tak podľa toho budeme prispôsobovať náš repertoár. A na akú hudbu najradšej tancujete? Na ľudovky, samozrejme. Na ľudovky, ktoré sa tešíme dovnútra už na ne. Už nech začnú hrať. Mne to je jedno. No, mám rada aj ľudovky, ale mám rada aj také veselé. Ja mám tiež každý štýl hudby rada, takže tancujem, pokiaľ hudba hrá, ja tancujem. No, mne to je v podstate jedno, ale skôr na modernú. Jako hudba v tom našom veku, tá moderná, tie staré pesničky, tie moderné a tak. A na čo sa chcete tancovať? Na akú hudbu? Na hociakú. Všetky žánre, na všetko sme pripravení. No, aj na ľudovky? Samozrejme. Na ľudovky obzvlášť. Stále. Ideme. Na čo všetko budete dnes tancovať? Na akú hudbu? Tak asi na všetko, ale tak záleží od určitých percent. Ja som tu totiž prvýkrát, takže je to také pre mňa všetko nové. Takže vlastne ešte uvidí, akého dobrého tanečného partnera má, no? Neviem, či uvidí, lebo ja som bol väčšinou ten kazič tanca. Čiže a ja som si z toho robil vlastne takým spôsobom aj srandu. Ja som si ten tanec užíval. Ono to išlo o to, že ten kolektív poskytol také, že aj keď sa náhodou stal ten omyl, tak proste človek musel byť vynaliezavý a musel sa z tej situácie nejak dostať.
No a ja som bol ten vynaliezavý a permanentne som sa z tých situácií dostával. Je manžel tiež taký tanečník, ako bol syn? Tak parketový lev zdobrova nie je, ale tancujeme spolu v pohode. Nemáme vybraný štýl, popravde, takže to, čo počúvame, je jedna vec, ale tancujeme na všetko. No, sme sa tešili cez Vianoce na tie plesové hity, ktoré sú každoročné a každoplesové. Takže. Čo sa týka Grbarčet, ples mali vždycky živú hudbu, čo sa mi vždycky veľmi rátalo. Taká reprodukovaná, ono to je síce fajn, ale keď s tými hudobníkmi máte taký priamy kontakt na tom parkete, tak je to vlastne vždycky lepšie. Takže uprednostňujeme určite živú hudbu a už moc kecam, že? Hudobné duo striedalo obľúbené slovenské hity so známymi evergreenmi. Na tanečnom parkete sa striedali bývalí tanečníci, rodinní príslušníci aj priaznivci súboru. Prečo ste si vybrali práve tento ples? Dcera navštevuje Grbarčeta. A si tu prvýkrát, alebo už ste? Prvýkrát. My sme akože z Devínskej, čiže odkiaľ pochádzajú Grbarčeta, aj z Grby, konkrétne z Grby. Takže Nika nás už dlhé roky volala, takže tento rok sme sa rozhodli, že pôjdeme konečne už pozrieť sem. Moja dcera dlhé roky chodila do Grbarčiet, ale už teda je veľká, takže sme to chceli si trošku oživiť. Milým prekvapením boli partie mladých chlapcov a dievčat, ktoré sa prišli na tento ples zabaviť. Tak my sme si povedali, že sa chceme zabaviť, tak sme išli len chalani. Koľko vás je tu? 6. Niektorí prišli na ples pretancovať celú noc a parket takmer neopúšťali. Pokiaľ hudba hrá, ja tancujem. A aj s manželom? Určite aj s manželom, rada tancujem, proste to je môj život, tanec. Podľa skúseností z predchádzajúcich ročníkov organizátori dopredu predpokladali, že záver plesu Grbarčiet bude až v skorých ranných hodinách. Ako organizátorka budem určite do rána, pretože držím ten správny kľúč od Domu kultúry Devín a odchádzam posledná, zamykam. Po úspešnom 12. plesovom ročníku sa folklórny súbor Grbarčieta už teraz teší na ďalší ročník.